Priatelia, moja dnešná chvíľa pre verš bude patriť mladému básnikovi Pavlovi Urbánovi. Budem vám čítať z jeho zbierky Ab imo pectore, z hĺbky srdca. Pavol Urbán sa narodil v roku 1973. Absolvoval štúdium filozofie, estetiky a dejín umenia. Pracoval ako učiteľ na gymnáziu, teoretik a historik. Je inšpirátorom dejín slovenského výtvarného umenia. Za svoju tvorbu získal mnohé ocenenia v literárnych súťažiach. Vydal básnické zbierky Obrázky z raja, Vinný duet. Pavel Urbán, Ab imo pectore, v zajatí dychu. Tak dokonale vieš prehnúť mačací chrbátik po druhom dejstve, keď spálňam dominujú reprízy, v zamknutej kúpeľni zabúdaš na pointy, blázna s poéziou. Len láske ostávaš verná, čítaš iného. Parte 2. V sobotu si bral dcéru bývalej triednej a všetko, čo po nej ostalo, predvčerom ho vyzvala, nečakanie na reparát. Zajtra je Jána. My ostatní pôjdeme vypáliť smutky do pahreby. Cudzinka. Dobrým básňam nerozumieš. Sú ti ukradnuté medzi riadkami, ako rosa zbieraná po nociach na suchú kyticu. Hoci je už asi dopovedané. Aj poézia vie byť ako dieťa neodbytná. Barová. Už vo dverách pôsobila vždy tak skromne, v chudých rukách, len telefón a vlastný osud. S trochou smedu po ľahkom bukete, blahorečená pohľadmi zvedavcov. Neskôr bolo zrejmé, pri ktorom store zakopla na dlhší čas. Nahý štvánci. Utekaj preč, ďaleko, pritom nesmelo, rýchlo ako smrť potných kvapiek na splašenom koni. Pijúcom z hmly, na úsvite, dávno zabudnutý dažď z pandy. Podrazo leskyňa, klameš telom, na hrane tmy, až ti z toho pri zvýzdiekaní svetra vyletujú iskry. Vtedy nevládzem, odpúšťam povinné straty. Zaspala si a mne v predstieni pribudol ďalší kabát. Vyliatie rieky. V beravej tme hreším, rozbijam Rím, kým polnočná ručička mykne ramenom stojanových hodín. Nezbadám. Práve okolo preplaval chamtivý tieň, zalomený prahom tvojej spálne. Dobrozdanie. Keď sa do prístavu dnešného dňa vylodí súmrak, ja sa ti zadívam na chudé ruky. Mám pocit, že tvoje biele polmesiačiky nechtov mi zvestujú pokračovanie príbehu 1001 noci. Dovidenia.